Dnes sa budeme rozprávať o svetoznámej opere Nabucco, ktorá je javiskovým dielom a pochádza z pera talianskeho skladateľa Giuseppe Verdiho a svoju premiéru mala už v roku 1842 v Miláne. Priamo v La Scale, hej. Tak, priamo v La Scale. Z toho teda, čo som si ja naštudovala o tejto opere, mi tak vyšlo, že je to naozaj taký veľký biblický epos. Je to príbeh o slobode, moci, láske. Skúste nás uviesť do tej opery tak, ako by nás uviedol odborník v tejto oblasti. Pokiaľ ide o ten dej, tá opera vznikla v časoch, keď bola v Taliansku opera mimoriadne populárna. To má tradíciu ešte 18., možno, že už 17. a 16. storočia. Nakoniec veď opera vznikla vo Florencii. Prvá vznikla, myslím, presne v roku 1600. Kedy sa ešte nevedelo, aký to bude mať záber, samozrejme, ale už ten pôvod napovedá, že v Taliansku je celkom logické, že bola veľmi populárna. Talianski skladatelia tie opery písali veľmi rýchlo, na objednávku, najmä na také príležitosti, ako boli karnevalové sezóny a podobne. Ja by som možno niečo povedal o tom vývoji tej opery, že aspoň zo pár slov. Neviem, na ako dlho to vyjde. Áno, kľudne, budeme veľmi radi. Ale v podstate v tých časoch, keď sa Verdi narodil, to je v roku 1813, aby som bol presný, tak vtedy už žili jeho predchodcovia, najmä teda Gioacchino Rossini, Gaetano Donizetti a ten tretí Vincenzo Bellini. Oni sa narodili niekedy na prelome storočí. Najstarší bol Rossini 1792, Donizetti 1797 a Bellini 1801. A oni sú takí predstavitelia typickí, nie že by tam neboli ďalší ešte. Ich bolo mnoho, ale títo sú najvýraznejší. Typu opery, ktorej štruktúra sa ustálila na istom modeli. A teraz ide o to, že ako ten model vznikol. Veď opera vznikla ako taký výsledok uvažovania istej skupiny ľudí vo Florencii. To máme knihu Vladimíra Godára, ktorý o tom hovorí. Tú kapitolu nazval Ridotto Camerata Fiorentina, čiže nejaký komorný spolok Ridotto, to je niečo, Ridotto je zúžený, úzky, alebo okruh, alebo tak. Čiže myslí sa tým, že to je pomerne úzka skupina ľudí, ktorá uvažovala nad tým, ako spojiť slovo s hudbou. Hovorí sa o tom, že existuje taký názor, ktorý bol jeden čas dosť ako propagovaný, že oni chceli oživiť grécku tragédiu, no je to veľmi sporný názor. Ja by som prečítal, že čo o tom píše Vladimír Godár. Ja to radšej prečítam, aby som to nepokazil, lebo že aktivita Florenskej kameráty predstavuje predovšetkým ďalšiu evolučnú fázu riešenia vzťahu slova a hudby, ktorá postavila do centra svojej pozornosti najmä postuláty a ideály resuscitovanej antickej retoriky. A pri tomto by som ostal. Že či to bolo oživovanie gréckej tragédie, to je už príliš také, podľa mňa aj pritiahnuté na vlasy. Antický vzor hudobnoslovného vzťahovania tu píše, no. Takže pri tomto by som ostal, hej. Čiže v podstate oni dosť dávali do popredia to slovo a spôsob jeho zhudobňovania. Bol to taký recitatívny spev, nie príliš melodický. Postupom času tá melódia tomu začala chýbať a začala sa do toho vkladať a tak vznikli vlastne operné árie postupne. No, ale aby som to skrátil, tak poviem, že kam to dospelo v období takého už dosť neskorého baroka. Tá opera vyzerala asi tak, že boli tieto recitatívy, ktoré pochádzajú zo zrodu tej opery a v tých recitatívoch teda sa najmä hýbal dej. A potom boli árie, kde vlastne ten dej sa zastavil a tá postava rozprávala o svojich pocitoch alebo o tom, čo hodlá urobiť. Hej. A teraz vznikol jeden taký základný typ árie, trojdielnej árie, jeden diel, druhý kontrastný diel, aspoň v nejakom zmysle, a ten prvý diel sa potom opakoval a tam si mohol ten spevák prirobiť nejaké ozdoby navyše. Samozrejme presne podľa základného afektu toho textu a hudby s tým súvisiacej.
Problém tohto typu árie je, že časom sa to zrejme zdalo príliš statické, lebo on začal tým prvým dielom, skončil tým prvým dielom, opäť v strede bolo niečo iné, ale zase sa dostal tam, kde bol v podstate. Čiže tam nenastal nejaký vývoj tej postavy, viac menej. No. On sa vyrozprával, ale dobre, hej. Potom išiel recitatíva, dej sa hýbal ďalej. Čiže tým naznačujem, že tá reforma opera potom prešla istými reformami. Tu som chcel na také pozoruhodné názory upozorniť, hej, lebo tá reforma tej opery, to, čo sme sa my učili, hej, že prvý veľký reformátor opery je Christoph Willibald Gluck, ktorý urobil tú reformu s tým svojím libretistom Kalcabidžim a proste oni spolu napísali operu Orfeo, kde vlastne viac menej zrušili tento zaužívaný spôsob, že veľká ária recitatív, zase veľká ária recitatív a tak ďalej celé dejstvo. Hej. A ako keby sa vrátili do toho zrodu opery a zase dali do popredia ten dramatický dej, v podstate uprednostnili viacej ten text. Čiže zase je tam veľa takých recitatívnych úsekov, tie árie sú kratšie, často sú popredkávané recitatívmi pomimo. Je to zaujímavé, napríklad v Orfeovi je jedna taká časť, kde naozaj jedna ária je poprerušovaná viacerými tými recitatívmi. Čiže je to o mnoho pestrejšie z toho pohľadu, že sa tam striedajú rôzne typy hudby. To je jedna časť reformy. Ináč takéto reformy, takýchto bolo viac. Napríklad, čo urobil Richard Wagner. Ten tiež vymyslel ten tzv. Sprechgesang, čo je hovorený spev, no veď už ten pojem hovorí, že to bude niečo podobné, čo robili tí Florenťania, hej, že to recitatív, to je tiež hovorený spev, hej, alebo spievané slovo, spievaná reč, hej, keď to vezmeme opačne. No, a potom je tu jeden pán, volá sa Rodolfo Celetti, ktorý napísal túto knihu, že Histórie Belcanta, to je záležitosť 20. storočia a on hovorí to, čo sme sa nikdy v škole neučili, hej. A to je na tom zaujímavé až vtipné, že on často o tom Gluckovi vôbec nehovorí pekne. Dokonca sa tam objavuje také slovo, že arogantný, alebo ja neviem čo. Nechcem ho za tie názory nejako prekárať, alebo ho viniť, že to je od neho nepekné škár. No, Rodolfo Celetti je Talian. Tak on si proste chráni tú svoju taliansku tradíciu. To je pochopiteľné, hej. A toto, čo hovorím o Gluckovi, to je skôr otázka tej nemeckej muzikológie alebo muzikológie v nemecky hovoriacich krajinách, ktorí si zase chránia svoje. Takže sú tu dva názory a on hovorí, že reformátor opery je Gioacchino Rossini. Stručne povedané, zhruba, hej, to parafrázujem, takže najlepšie je si to prečítať, ale... A čo teraz, dostávam sa k tomu, že čo urobil Rossini, hej, tak zase mali sme tie árie, jeden diel, druhý diel, ten sa opakoval tej barokovej a on vlastne, nie len on, ale u neho sa to najviac prejavuje a myslím si, že on je taký najväčší ako ten priekopník v tomto. V tom čase, keď žil, proste vznikla ária dvojdielna. A prvý diel bol pomalý a druhý diel bol rýchly. A veľmi úplne štandardná, základná až primitívna schéma je, že teda, dajme tomu, tenor spieva nejakú poetickú áriu pomalú, ja neviem, napríklad o svojej láske. Áriu sa skončí, zrazu za ním niekto príde a niečo mu oznámi, hej, čo ja viem, že za to jeho vyvolenou, to už veľmi parafrazujem, že o ňu má záujem aj niekto iný. No, následkom čoho on sa rozruší, nejak to cez seba premelie a potom zaspieva rýchlu, temperamentnú časť, ktorá sa nazýva kabaleta alebo streta
a má tiež svoju štruktúru. No, v čom je výhoda tejto schémy? Že v porovnaní s tou áriou trojdielnou, nazvem to diel A, diel B a znovu A s čiarou, lebo je trošku zmenený. Táto dvojdielna ária, keď sa skončí, tak tá postava je v inom stave ako na začiatku. Čiže je tam dramatický vývoj, aj vývoj psychológie tej postavy. Čiže aj ten dej sa pohybuje tak nejako, povedal by som, intenzívnejšie. Je to strhujúcejšie. A vlastne celá tá generácia, Rossini, Bellini, Donizetti a ďalší, písali týmto spôsobom. Keď si vezmete, dajme tomu, Donizettiho Luciu di Lammermoor, na prvý pohľad sa to nezdá, ale ja som ju tiež rozoberala a tam zistil som, no tak je to tak proste, že celá tá opera je vlastne 9 takýchto častí. Lebo ono postupne ten vývoj ešte pokračoval. To nie, že len pomalá, nejaký krátky oznam a rýchla časť, ale to sa začalo nabalovať ďalšími hudobnými nejakými dielmi. Či na začiatku bol nejaký úvod zborový alebo inštrumentálna predohra. Teraz to, čo je medzi tou pomalou a rýchlou časťou, sa mohlo tiež zväčšiť. Mohol tam byť nejaký väčší recitatív, mohlo sa tam niečo stať, nejaký dej. A dokonca kratšie arióza tam mohli do toho byť vkomponované. To je tiež taká zaujímavá vec. Čiže nakoniec z tej základnej štruktúry vzniklo niečo väčšie. No a keď zoberiete, že 2,5 hodinová opera má 9 takýchto častí, tak keď si to podelíte, štvrť hodiny je dosť. No. Jeden takýto štruktúrny celok. Áno. Takto, keď vás počúvam, tak ja v tom vidím, že tá opera sa menila v tom zmysle, aby to nabralo takú dynamiku deja, hej? Aby to, akoby aj ten divák, ktorý príde teda do opery, aby cítil v tom príbeh, že sa hýbe, že je tam energia a že to ide z bodu A do bodu B. No, keď zaznamenal tento typ opery v Taliansku najväčší rozmach, do toho prišiel Verdi. On teda sa narodil až v roku 1813, tak bol viac menej o generáciu asi aj starší, minimálne pol generácie starší ako títo traja, čo som ich spomínal. A on uvažoval tiež, čo s tým ďalej, lebo aj takáto schéma tiež má isté obmedzenia. Donizetti je krásnym príkladom toho, ako sa do toho dá nabaliť rôzne typy deja. To je v Luci di Lammermoor sú krásne príklady, že čo všetko sa do tejto schémy zmestí. Je to až obdivuhodné a čo mu z toho vychádza, to je priam geniálne. To by sme mohli niekedy inokedy. Áno. Čiže Verdi do tohto prišiel a práve Nabucco je opera, ktorá vychádza z tejto schémy belcantovej opery. Čo je to belcanto, to by sme si tiež mohli niekedy povedať, to je dosť ťažká otázka, lebo napríklad aj ten dirigent, čo ste spomínali, ten článok, ten rozhovor s ním, on za belcanto považuje generáciu práve Rossini, Donizetti, Bellini. On bol nejak prezident Belliniho súťaže dokonca a ja som sa ho aj na to pýtal. Ale napríklad Rodolfo Celletti a mnohí historici považujú za zrod belcanta už krátko po vzniku opery, keď som hovoril, že tie prvé opery boli recitatívne a keď sa do nich začali vkladať tie melodickejšie časti a ako vznikla ária, tak už tam niekde je vznik belcanta podľa nich, ktoré malo kontinuálny vývoj až do 19. storočia, keď už to zrušili také smery ako verizmus a podobne. Hej. Čiže sú viacero názorov, čo je to belcanto a presne to zadefinovať, no podľa toho, kto čo tým chápe. Hej. Poďme k tomu Nabucovi. Ako je to téma biblická, je to teda o babylonskom zajatí Židov cisárom, či čo on bol, kráľom Nabuchodonozorom. Hej, to sa stalo niekedy v roku 585 pred našim letopočtom, tak nejako tuším. Nebudeme sa tu asi baviť o historickej pravdivosti toho námetu. Hej, pravda je asi jediná to, že on tam vtrhol a dobil Jeruzalem. Hej, a to ostatné už to je umelecká licencia. Áno. No. Tak toto bolo v jeho podaní a hotovo.
No a teraz, ako z toho vyplýva, čo som povedal, tá opera vznikla vtedy, keď zaznamenala teda táto v podstate už jedno z posledných štádí vývoja belcanta, hej, Donizetti, Bellini, Rossini. Do toho sa narodil Verdi a v podstate aj tá opera z toho vychádza. Ide o to, čo ona si zachováva z toho belcanta a čo nie. No zachováva si mnoho. Ide o ten taký pekný, uhladený taliansky spev podľa všetkých tých pravidiel, ako tí starí talianskí pedagógovia vyučovali. Je tam jedna dosť veľká výnimka v tom, a to je práve postava Abigail, ktorá si uzurpuje moc. Je to domnelá Nabuková dcéra, ktorá je ale pôvodom vlastne otrokyňa a je to taká povaha veľmi zlostná, bažiaca pomoci. No a ten spevácky part, čo je napísal Verdi, tomu aj zodpovedá. On vôbec nie je pekný, uhladený. Tam sú skoky hore, dolu, kadejaké také tie kadencie je, keď spevák z orchester zmlkne a spevák spieva sám pred koncom árie nejaké veci. Tie sú nesmierne ťažké, veľký rozsah majú a sú také všelijaké krivolaké, ako keď udrie blesk, ja to hovorím. No proste odraz tej povahy. Tak snažil sa čo najlepšie tú povahu do toho. Áno, neviem, aj ten dirigent Rizzo to hovoril, nakoľko je to pravda, že práve na tejto postave, lebo Verdiho prvá partnerka Giuseppina Strepponiova spievala túto Abigail a hovorí sa, že ona si na tom zničila hlas a potom už nespievala, hej, ale nakoľko je to celkom pravda, no. Ale spevačky to spievajú a celkom to ide, takže... A pokračujú stále, hej Maruš? No, sú určité typy spevákov, ktoré toto zvládajú a sú určité typy spevákov, ktoré toto nezvládajú, ale zase tieto typy zvládajú tie lyrickejšie veci, s ktorými majú títo dramatickí speváci problémy, lebo oni potrebujú zo seba vydať veľký tón, majú to tak prirodzene a ako náhle majú nejakú nežnú kantilenu ťahať. Ja niekedy aj vidím, že keď to robí taká speváčka, že ona aj nasadí ten tón piano, ale potom niekde to musí proste ako... To asi závisí od temperamentu aj tej danej spevačky, že ako Tarmo, jednoducho nemá ona na to akoby tú svoju energiu. Ona to musí zosilniť ten tón, aby sa jej ten aparát uvoľnil, aby mohla pokračovať ďalej. Vyhovujú im tieto Abigail a Turandot a proste ťažké party. Ťažko je to pochopiteľné, ale je to tak. A mne to príde práve, že také, až by som povedala, že takto by to malo byť, že ak má niekto povahu, tú svoju energiu na také rázne postavy, že aj ľahšie mu to ide, akoby zaspievať, pretože ho to nestojí takú veľkú námahu, že nepotlača nič vlastné. Takže ja teda tomu aj verím, že tie spevačky, ktoré na to nemajú temperament, tak im to ide ťažšie. Teraz k tej štruktúre. Ja by som možno začal rovno predohrou. Tuto je nejaká taká schéma, symfónia. To je akože predohra. To je zaujímavé. Hovorí sa, že to je predohra takzvaná podpúry. Že to je niekoľko melódií z opery vybratých a poskladaných dohromady. To je trošku také vulgárna charakteristika, lebo nemám to až tak príliš rád, lebo to navodzuje dojem, že to je nejak povyberané bez ľadu a skladu. Existuje Rossiniho opera William Tell, ktorá má tiež predohru. Tá predohra má 4 diely. Pomalý, rýchly, pomalý a rýchly. Je to teda o Williamovi Tellovi, ktorý sa zaslúžilo osamostatnenie Švajčiarska, vážna téma tiež. Premiérovali vo Francúzsku. A tá predohra, tie 4 časti na prvý pohľad naozaj tiež vyzerajú, že sú len tak poskladané, ale teraz neviem, či Peter Javorský alebo ten druhý Dúbravský hovorili v rozhlase práve o tejto Rossiniho tvorbe a v baroku existovalo niečo také ako chrámová sonáta. To bola komorná skladba, dajme tomu pre husle a orgán.
v rámci nejakých bohoslužobných ceremónií sa zahrala, hej. Ona mala presne túto schému tempovú. Pomalé, rýchle, pomalé, rýchle. Hej. Pričom tie pomalé časti boli také vážne, slávnostné. Oni tento Javorský s Dúbravským hovorili, že no veď ten Rossini sa zobral túto starú barokovú formu a napísal predohru k Williamovi Tellovi. No. Aby som sa dostal k tým zdrojom, že kde vlastne oni brali inšpiráciu. Tam je na začiatku pomalá časť, potom je búrka, to je rýchla časť, potom je taká pastorálna časť a na konci je ten slávny pochod z Williama Tella. Áno, áno, áno. To pozná každý. To je známe, áno. Ona je celá pekná, tá predohra. Tie pomalé časti sú veľmi krásne, lyrické. A naozaj, keď sa na tým človek, mohlo by to byť, že to má s tou chrámovou sonátou niečo. Hej. No a táto predohra k Nabukovi, ona má podobnú štruktúru. Hej. Na začiatku je andante, to je pomalé tempo, potom je allegro, to je rýchle. Zase je andante, andantino a potom je zase allegro. Keď zahrám ten začiatok, pokúsim sa. No poďme, počúvame. To je celkom také, že by mohlo byť. Áno, áno, také príjemné, áno. No potom je tam taká dosť exponovaná časť. To je stále v rámci toho andante, hej. To je stále to pomalé, lebo ten rytmus a pokračuje. To je ten prvý pomalý diel. No a potom ide časť vyňatá zo zboru Levitov, ktorí preklínajú potom neskôr v priebehu opery Izmaela za to, že zachránil Fénénu a tak ďalej. Hej, a to je tiež celkom známa melódia. A tak ďalej, hej. Hej, čiže je z toho Il Maledetto prekliaty, hej. To je ten zbor Levitov. Potom je zase, áno, tam sa zase vráti ten motív. Pauza. A potom je vlastne tá ďalšia časť, je dlhšia, pomalá, čiže to bola pomalá, rýchla, ide zase pomalá a tá berie svoju melódiu zo zboru Židov. Ona je trošku zmenená, ale je pomerne dlhá. Hej. No a potom nasleduje po tejto časti dlhá, rýchla časť. Ono je tam zase ten zbor Levitov, potom je kúsok z iného zboru, a potom je z jedného finále prvého dejstva, potom je z dueta Abigail Nabucco, ale na túto som len chcel upozorniť na to, že je tam istá symetria. Keď si to zoberiete, hej, že ten zbor Levitov je na začiatku, je na konci a potom tieto dve časti sú túto sú a v strede je to dueto Abigail Nabucco. Dvoch hlavných postav. Prečo práve to zvolil, no to už je na uváženie. No. Ale je tam veľmi pekná symetria a toto je veľmi častý prípad v tých talianských operách aj u Donizettiho, že tento spôsob
formy, že vy máte v strede nejakú os a okolo toho sa vám symetricky nabalujú časti. To je veľmi častá vec v tých talianských operách. No, čiže toľko k predohre. Totižto prečo to je chrámová sonáta. Ten dej po predohre sa začína v Jeruzalemskom chráme. Tak to má logiku, hej. Áno. Napísal chrámovú sonátu preto. Teraz trošku k tým spevom. V Nabuku je veľa zboru. Hneď na začiatku v tom Jeruzalemskom chráme je jeden veľký zbor a ten je tiež veľmi zaujímavo členený, podobným spôsobom ako ten posledný diel tej predohry. Zase tu je nejaká tá štruktúra, hej, a je tu nejaká os symetrie, toto C-čko, hej, a to je zbor levitov. Prečo je v strede akurát zbor levitov? No leviti sú kňazi, čiže pomerne dôležitá vrstva v tej židovskej komunite alebo judskej. A zaujímavé na tom celom je, že keď spievajú kňazi v celom Nabukovi, napríklad aj ten zbor, kde preklínajú toho Izmaela, vždy spievajú jednohlasne. Tam nie sú žiadne akordy, hej, to je... Hej, orchester tam hrá akordy, ale spev je jednohlasný. A takisto aj v tomto zbore to je un poco meno mosso levi. Čiže on ide... Fanciulle squarciate, le supplici canti gridando levate, null'abro innocente, la viva preghiera e grato profumo che sale al Signor. A tak ďalej. Hej. No, ešte to pokračuje ďalej. Tuto je jedna zaujímavá vec, ktorá bude dôležitá v súvislosti s tým, čo budem hovoriť ďalej. Hovorí vám niečo také tónina. G-dur, C-dur, A-dur a tak ďalej. Čiže začína sa to v G-dur, potom to prechádza rôznymi tóninami, ale ako náhle sa ozve slovo Signor s veľkým S, čiže Boh, tak je C-dur. C-dur, základná tónina, žiadne krížiky, žiadne bečka, to sú len biele klávesy C-dur. Čiže ešte na jednom mieste to má veľmi priezračne urobené, kde spomína Boha. Boh to je niečo jasné, svetlé. A tu sa dostávame k hudobnej symbolike, ktorá je až, povedal by som, až taká mechanická, že biele klávesy jasné, čierne nejasné. Nejasné, áno. Tu ide o to, že tí Izraeliti sú zdesení, lebo dostávajú správu, že Asýrčania sa blížia, a ten zbor levitov je o tom, že aby židovské panny roztrhli svoje rúcho a modlili sa a z ich nevinných pier, aby živá modlitba stúpala k Pánu Bohovi, to je ten Signor. To je ten Boh. No a potom spievajú tie židovské panny a ešte sa pridáva zbor. Nejdem tú štruktúru rozoberať, ale ona je naozaj veľmi symetrická. Vidno tu, že tu sú ešte nejaké podružné osy symetrie. Hej. To by som musel fakt ako podrobne do noty rozoberať a to asi nie je účelom teraz. No musíte mi veriť, že je to všetko veľmi symetrické. Podobná črta je v tom, že tá symetria takého charakteru, že to, čo je pred tým C-čkom, to je iná hudba ako to, čo je za tým C-čkom. Čiže je tam zase ten vývod, podobne ako v tej kantabilnej árii a v tej kabalece. Čiže niekam to speje zase. Že ten zbor to nie je niečo statické, ono to niekam speje. Speje to k tomu, že ten národ najprv je zdesený a potom nadobudne odhodlanie sa tomu nejako azda brániť, aj keď nakoniec teda ten Jeruzalém dobije ten Nabuchodonozor, no ale potom spieva Zachariáš veľkú áriu a to je práve prevzaté z toho belkanta. To je presne tá štruktúra, tá pomalá ária s tou kabaletou. To je presne ono, tam sa toho veľa nemení v súvislosti s tým vývojom, ale... Čiže teraz sme akoby v prvom dejstve, hej? Teraz sme v prvom dejstve, ja si ešte otvorím, mám tu ešte inú štruktúru toho, aby som sa nezamotal. Potom je vlastne duet Fenény Izmaela, tercet Fenény Izmaela a Abigail.
Ja by som tú chronológiu teraz podľa mňa nechal tak, aby som sa dostal k istým veciam. Ja som chcel poukázať na isté detaily, ktoré sú tam možno najzaujímavejšie. Lebo v tejto opere sú v podstate dve časti, ktoré ja považujem za mimoriadne zaujímavé. A jedno je Zachariášova modlitba, a druhé je strašne populárny, ale zborný žil. Hej. Ale ja ho považujem za mimoriadne zaujímavú časť, napriek tomu, že ona znie tak strašne jednoducho. A najmä z toho pohľadu väzby slova na hudbu. A v tej Zachariášovej árii je to ešte zaujímavejšie. A neviem, to by možno aj na dnes stačilo, tak lebo poďme na to. Toho je dosť. Poďme pregiera modlitba Zachariáša. Čo vysvetlím tu, tak sa nachádza aj inde, ale v nie takej flagrantnej podobe. Že v tom Zachariášovi v tej modlitbe ten symbolizmus hudobný, to je neuveriteľné. To by jeden nepochopil, že sa mu to podarilo takto dať dokopy. Takto. Toto je tá modlitba. Ona sa začína takou inštrumentálnou predohrou. Ja sa to pokúsim zahrať, neviem, či sa mi to podarí patrične, ale aspoň nejako. No dobre, čo s tým teraz? Keď sa na tie noty človek pozrie, no čo tam vidí? Už len z bežného pohľadu. Ten začiatok, to je nejaký taký motív. Toto, hej. To je klesanie po poltónoch, no to je také dosť také žalostné, by som povedal, hej. Že keď je niečo po poltónoch, tak sa to hovorí tomu chromatika, hej. Na rozdiel od diatoniky, hej. A ten motív sa opakuje dvakrát, hej. To je ešte nástojčivejšie, to... Áno. Aj ten akordčik. Dosť smutné. Áno. A pokračuje... Až sa dostane sem, hej. A furt to klesá, hej. Čiže to je nejaké to nešťastie toho izraelského ľudu. Ale no v Biblii sa vždy hovorí, že robili proti Bohu, tak preto im urobili zle, hej. Preto prišiel Nabuchodonozor, lebo no, to zaujímavý moment v tej Biblii, že vždycky sa hovorí, že oni si to tak trošku za to môžu aj sami, lebo robili proti Bohu. Teraz by som na chvíľu opustil tú predohru, hej. Zostali by sme tom, to je taký prvý diel tej predohry, čo som tu hovoril a dostal by som sa k tomu spevu a hneď tá prvá fráza je zaujímavá, to je Vieni o levita, il santo codice reca, di novel portento, me vuoto ministro e Dio, to je zase Boh. A to je to, čo som hovoril už tam predtým, kde som to hovoril, že je C-dur v tom prvom zbore. A tu je, ako náhle príde Dio, je zrazu tiež C-dur.
Podľa mňa to nie je náhoda, lebo tieto reči o týchto veciach, totižto tu je jeden problém, že keď sa do toho človek až príliš zaberie, tak potom je tu riziko, že má tendenciu hľadať už aj to, čo tam nie je, hej. Hej, čiže tu treba nejakú tú rovnováhu v tom nájsť, hej, ale toto sa mi naozaj zdá, lebo tu sú samé krížiky Bčka, teraz je tu H-mol, potom Fis-dur, G-dur. Dostane sa do C-dur a naspieva Dio, teda Boh. To je o tom, že poď sem Levita, dones svätú knihu, svätý kódex, nejaký nový zázrak od Boha počíva v tom, že si ma vyvolil ako svojho zástupcu, proroka. Áno, rozumiem. Veľmi voľne to prekladám, mám tu desi presný preklad. Me servo manda per glorium, mňa služobníka poveril pre slavu Izraela, le tenebres quarchar, doslova roztrhnúť temnotu neveriacich. No a v tom je to slovo idio, kde je C-dur. No a teraz sa vrátim k tej predohre, tým 4 riadkom. Ja som zahral tých prvých pár taktov, ak si dobre pamätám. Čo je toto? To je zase C-dur. Ale to sa strašne podobá, toto sa podobá na to, kde už spieva to idim. No, čiže vlastne, jak tam to klesalo po tých poltónoch dolu, tak zrazu to prišlo po C-dur, ktoré jasné, všetky krížiky Bčka zmizli, všade sú odrážky. Všetko sa to zruší a ide C-dur. Potom A-mol, ale zase, no dobre, jedno Fis tu je, no, tak ho tam nechajme. A čo sa deje? Zrazu to všetko stúpa. A tuto je vrchol. Hej. Čiže kto myslí na Boha, tak tomu sa bude dobre vodiť, lebo dovtedy to klesalo. Začalo stúpať. To je môj výklad tej predohry, mimo údobný. Áno, a ja to asi vnímam rovnako. No, čiže bez toho, aby tu bol spev, tu je vyjadrený ten Boh v tým C-dur. Je to analógia, tipné je, že tá predohra je na začiatku, takže poslucháč ešte nevie. No ale čo sa deje ďalej? Toto je úvod recitatív k tej árii. Ária sa začína tak dosť nebadane, tiež takým recitatívnym spevom, vôbec to tak nevyzerá, ale rozdiel medzi recitatívom a áriou sa tu pozná najmä podľa toho, že kým je recitatív, tak sa to nerímuje a keď sa začne ária, tak už sa to rímuje, ten text. To ten libretista tak napísal. No ale Verdi to zahmlil tým, že ten úvod árie vôbec nevyzerá ako ária. To je také niečo, že aby som servo manda per gloria grisa le tenebras quarchar d'un infedel. Tu je zádrž a potom sa začne ária a ten... To je také zaujímavé, ale kde sme to mali, hej? Ja som vám hral tú predohru. Ja si myslím, že to je z toho, ale to zase. Niekto mi môže povedať, to je blbosť, to je náhoda, hej? Jak som hral ten predohru. Podľa mňa to je ten motív. Mne to príde, že to tady aj hovoríte. No, čiže on za tu sú labrod veggenti fulminasti sumum Dio
Tu sú ďalšie dve frázy, no dá sa to aj lepšie zaspievať, ale to je taký pekný dvojhlas, ináč celá tá ária je napísaná pre 6 violončiel, pre nič iné. A ešte jedna viola tam, čo si hrá, jeden kontrabas tam má pizzicato, ale hlavná ťažisko je na 6 violončiel, to je veľmi neobvyklá vec. Violončelové sexteto proste. Ale teraz som tu spieval naposledy a zase som zaspieval i Dio. Hej. Čiže tu je tretíkrát ten Boh. Čiže on má vlastne v texte, on má dvakrát a aby ho mal tretíkrát, tak ho pridal do hry. To je zaujímavé, lebo tak my kresťania hovoríme, že Boh je trojjediný. Áno. A on to tak zaujímavo, lebo to je starý zákon, keď ešte nemali Ježiša Krista samozrejme, hej, ale už nejakí proroci hovorili, že Mesiáš bude, hej, a tak ďalej. A je to zaujímavé, lebo on tam je trikrát, aj tam nie je trikrát, keď to tak zoberiete, hej, že prvýkrát sa naznačuje, je tam tak na poli a toto tiež, on je spomenutý v texte, ale tá inštrumentálna časť to až tak nepotvrdzuje, hej, on je... Keď zahrám ten violončelový pardon, je najprv taký krivolaký a on sa trochu rozjasní na konci. To je také jednoznačné, takže tiež tam s tým Bohom niečom. Čiže on je tam tak nejako akoby 2,5 krát, hej. A toto ja považujem za geniálne, že to sa mu podarilo urobiť, hej. A toto stále rozoberáme tú časť, tú Zachariášovu modlitbu. Áno, hej. Dobre, a keby som sa vás pýtala, že čo je takou ústrednou myšlienkou tejto časti, nie po tej hudobnej stránke alebo muzikálnej, ale po takej odkazovej, tak čo by ste vy, to vy vnímate úplne detálne a naozaj to dielo pohľadne, čo by ste vy povedal, že tu nám chcel Verdi touto časťou zanechať toto posolstvo alebo obsahom toho je? Ja by som povedal, že to posolstvo je viera v to, že to utrpenie sa raz zmení a nebude, lebo ono to pokračuje ďalej, hej, že rozpráva sa tu o tom, najmä ten posledný, ten spevný diel je, že teda spevy, posvetné spevy v každom chráme budú znieť a ponad zbúrané modly, tvoj zákon, ponad zbúrané modly, sa myslí tie pohanské, tvoj zákon akože Boží. Aha, tak, že bude nad všetko. Áno, hej. To je také nadčasové posolstvo, no viera v Boha, alebo aspoň nejaký princíp, ktorý je základom asi aj morálky v človeku a celkového jeho konania. Že nemusí to byť úplne viera v toho kresťanského Boha, ale iba viera v nejakú vyššiu silu, vyššiu moc. Ona, tá Biblia naozaj dosť zdôrazňuje, že zlé sa národu stane vtedy, keď sa odpúta od Boha. Ako náhle sa k nemu primkne, tak to pre neho znamená lepšie časy. Toto je tiež také veľmi také pekné poetické vyjadrenie toho, aby mal človek Boha pri sebe. No ja som sa tam hral ešte so Zlatým rezom, čo je teda... Ten mi vyšiel akurát tam, kde to začína byť veľmi spevné, hej. Ja som sa na to chcela spýtať, že ten Zlatý rez to by mal byť nejaký vrchol tej časti, alebo Nie. Stred? Nejaká zapletka, alebo že čo? Ako si to máme predstaviť? Zlatý rez je veľmi problematická vec. Sú za nimi takí dvaja ľudia, Pacioli, či jak sa volal. On ho rátal a potom Leonardo da Vinci sa okolo toho začal nejako zaujímať a dokonca ho vraj pozval. Dúfam, že dobre hovorím Pacioliho, a ponúkol sa, že bude ilustrovať jeho knihu. No a odtedy sa veľa rozpráva o Zlatom reze. Že teraz je otázka, že či je Zlatý rez naozaj niečo prirodzené, alebo je to, že začalo sa o tom hovoriť, tak teraz robíme všetko podľa Zlatého rezu. No tak Verdi žil dávno potom, hej, čo sa tieto veci stali, takže asi vedel, čo to je. Ale ja len tak ako na ilustráciu, že naozaj, že po ten Zlatý rez je tá melodika recitatívna a potom je to veľmi spevné. Lebo to, čo som doteraz spieval, bolo veľmi recitatívne.
To som tak zhruba zahral, hej. Tam zase sú tam tie charakteristiky, hej, že keď sa tam rozpráva o zbúraných modlách, tak sa tam zase tie krížiky začnú množiť a tie akordy. To sovrali doli spezzati. Lidoli spezzati, to sú tie rozbité modly. La tua legge sorgerà, to je ten zákon, hej, a ešte raz sovrali doli spezzati. La tua legge sorgerà a tak ďalej a tam je najvyšší Tina to sorgerà, že ten zákon sa tam pozdvihne. Áno, no to všetko. Najvyšší tón celej árie, vrchol všetkého, že teda ten zákon by mal vládnuť. To je pekné. Je tam viac vrcholov, hej, napríklad túto Fulminastio somo Dio. To somo, to je najvyšší, tak to je druhý najvyšší tón árie. Tu práve chcem poukázať na to, že aj v tej árii ako súvisí to slovo s tou hudbou, hej. Dôležité slovo najvyšší, tak najvyšší tón. Je to skoro až primitívne, ale v rámci istých umeleckých spracovaní je to veľmi účinné. Ale práve, že to je na tomto pekné, áno, že tie slova korešpondujú aj s tými tónmi. Tak to má byť, ak kto napíše dobrú hudbu, tak to tak robí, hej. Preto to má účinnosť. Ešte jeden je tu, tretí najvyšší, to je Per Gloria di Israele, to je pre slavu Izraela. Per Gloria di Israele, le tenebria squarciar, hej, ideme roztrhnúť temnotu, tak to klesá. Dun infedele, neveriaci, no, infedele. Ešte ten citlivý tón tu na infedele, na prízvuk toho infedele, tam má taliančina prízvuk na to D. Čiže mimoriadne previazaný text s hudbou a úplne dokonale. Čiže nie len v recitatívoch, ale aj v árii. To je práve to, čo som chcel ukázať aj na tom zbore Židov, že tam je to podobne. Lebo on pôsobí ako veľmi hladká melódia. Tam ešte ten Pietro sa volá, ten Pietro Rizzo hovoril takú zaujímavú vec. Totižto tieto opery, tieto talianské, oni znejú strašne rytmicky. Všade je proste niečo také. Alebo proste takéto nejaké figúry, že prečo je to tak a v súčasnosti ťažko sa s tým niekedy pracuje, lebo my už na to nie sme zvyknutí, že keď ideme nejaké hlboké myšlienky vyjadrovať, že toto sa tam objavuje a často to sklzáva pri niektorých naštudovaniach do nejakých takých, povedal by som, až veselých tanečných výrazov, hej. Napríklad ja som ukazoval tú predohru, ten zbor Levitov, ten ide rovno za tou modlitbou, dobre, čo preklínajú toho Izmaela chudáka, čo tú Fenénu zachránil, lebo ju miluje. Zachariáš ju chcel preto, ako chcel jej pohroziť, aby zabránil Nabukovi dobiť Jeruzalém s tým, že on má jeho dceru a keď dobije Rozorán, tak ju zabije. No, lenže Izmael mu v tom zabránil a preto ho tí Židia preklínali, že ho vlastne umožnil, že teda ten Nabuko to dobil. On sa zvykne hrať veľmi rýchlo, to je taká melódia. Hej, a keď to hráte príliš rýchlo, no tak máte chuť pri tom tancovať, hej, no len je tu trošku problém, tam je napísané, presto je tu, no, ale to molová melódia. Tam sú také, tie akordy nie sú... Tie akordy nie sú nejaké príliš akože veselé, tam sú také
všelijaké také. Mne to skôr príde, že je to výrazné, že nie veselé, ale že akoby zvýraznenie. No a on mi práve hovoril, že prečo je tá hudba taká rytmická, no že v tých časoch ešte dirigent nemal takú významnú úlohu ako teraz, čiže v tej hudbe muselo byť niečo, čo to držalo pohromade rytmicky, aby sa im to nerozpadlo. A keď si zoberiete aj tú modlitbu, tak hneď na začiatku máte dlhý tón, ale máte tam. To je na to, hej, aby oni vedeli. Áno, by to dávalo nejakú štruktúru. Zaujímavá vec. No a kde som to prestal teraz, niekde pri zbore Židov, tam je niečo podobné, hej, že dobre, toto je tu napísané v tom klavírnom výťahu, ale tam nie je všetko, tam ešte orchester hrá do toho doby nejaké No, valčiček, no ale stáva sa, že keď niekto toto príliš zvýrazňuje, tak to nemá ten výraz, ale to mi hovoril aj ten dirigent, to si môže každý prečítať, že ono, keď sa to dobre urobí, to krásne vyjadruje tok toho Jordánu, hej. Lebo tu sa spieva o tom, že Del Giordano le rive saluta di Sione le torri atterrate. Brehy Jordánu zdravia sionské rozbúrané veže. A zaujímavé na tom je, že opäť ten zbor je jednohlasný, skoro celý až na jedno miesto. Všetci trpia rovnako, zrejme. A je to na prvý pohľad hladká melódia, ale sú tam niektoré také zaujímavé veci, napríklad La pensiero sull'ali dorate, choď myšlienka priamo na krídlach pozlátených. Choď a zaleď, alebo posaď sa vyslovene na pahorky, na jeho pahorky, kde voňajú mäkko a sladko, kde vonia Vánok, nášho rodiska, na tie pahorky. Čo oni považujú akože že tam cítia domov, hej? Tak, a potom je o tom Jordáne. To opäť, tá melódia. To je, ešte tam aj prízvuk, hej. To sú tie pahorky. Aby to vykreslilo ako krajinu. Takisto, akože to je až vtipné, hej, niekedy. A zase to môže hovoriť, že no to som si ale ja vymyslel, hej, že je to naozaj, ale Laure dolci del suolo natal. A teraz o tom Jordáne, hej, že Del Giordano le rive saluta. Ešte sú tam aj prízvuky, hej, hore. Áno. A to je, keby tam naozaj tie vlny toho Jordánu narážali na ten breh. Na ten breh, áno. Ríva je breh, hej. Del Giordano le rive saluta, Jordánu brehy. A teraz, tuto je dosť dôležitá vec. Di Sione le toho hori et atterrate. To je Di Sione le toho hori atterrate. To sú tie rozbité veže, preto sú to krátke noty. Pardon. A to bude mať v neskoršom priebehu význam. No a potom sa tu rozpráva o tom, že o zlatej harfe, prečo mlčí a visí na klinci. A tu je taká požiadavka, aby znovu dala do života tie myšlienky, ktoré hovoria o časoch, ktoré boli. Čiže o tých lepších, ktoré boli. Hej. A zaujímavé, že dovtedy to bol jednohlas a ako náhle začne hovoriť o harfe, zrazu prídu akordy. Hej. A poraz ide Orpador dei fatidici. Ako náhle začne o harfe hovoriť, tak sú akordy, no lebo harfa, na tom sa akordami a na tom sa hrá. Čiže
To je taký veľmi jednoduchá vec, ale zaujímavá. A potom je ešte jedna zaujímavá vec, že potom žiadajú tu harf, aby teda vylúdila ten spev krutého náreku, Tragin suono di crudo lamento, ktorá do nich vdýchne silu. Čiže ako náhle začal spomínať harfu, tak prišli akordy a teraz príde k tomu, že na konci spomínajú Boha a ako náhle začnú spomínať Boha, tak sa to vráti do jednohlasu. Čiže to sú také, to nesúvisí len so spevom, ale s celou faktúrou. Zase, a tu je zase jedna zaujímavá vec, zase tesne predtým, ako začnú spomínať toho Boha, že Tragin suono di crudo lamento, to je vlastne to, aby vyľudila ten zvuk. A potom zase ide ten chromatický vzostup. To ste už asi počuli niekedy, hej. Zase ten chromatický zdvih pred tým Bohom. Čiže zase to je tá nádej, ktorú oni vkladajú do toho Boha. Presne ako bolo v tej predohre a v tej modlitbe Zachariášovej. A ešte je tu jedna taká zaujímavá vec, to je toto. A tak ďalej. A to sa stále do nekonečna opakuje. Prečo? Kde sa to tam vzalo? Lebo naozaj, keď počúvate ten zbor Židov, to je tak výrazné až je to proti harmónii skoro. Kde sa to tam vzalo? Proste je to stará baroková retorická figúra, ktorá vyjadrovala niečo také ako kruhový pohyb. Existujú nejaké 4 živly, hej? Oheň, voda, zem, vzduch. Tie staré, staroveké spisy, aj židovské, aj neviem, aké hovoria o tom. Pre každý z týchto živlov je charakteristický nejaký pohyb. Pre zem smerom nadol, pre vzduch smerom nahor, oheň hore, voda dole. Hej. A potom existuje tá piata substancia, tá je na nebi a pre tú je charakteristický kruhový pohyb. Lebo nebeské telesá sa pohybujú po kruhových dráhach, aspoň im sa to zdalo, no teraz už vieme, že sú to elipsy, no ale dobre, hej, no, sú to skoro krúžnice, ale cirkuluje to, no. Čiže volalo sa to cirkuláciou po latinsky, tá figúra, grécky názov som zabudol. A to je ono. A presne sa to začína, alebo o ti spiri il Signore un concento, alebo pocit harmóniu Boha. Aha, čiže on že presne na tom slove Signor s veľkým S začína toto. A to točí až do konca, aby ti dala teda, ktorá tvojmu utrpeniu dodá silu. Čiže on do toho slova, do tej retorickej časti dal symbolike. Hej, a to nesúvisí so spevom, to je v orchestri, vidíte, je to tam až do konca. Áno. Je ešte jedno zaujímavé použitie tejto retorickej figúry a to je práve v tej prvej árii Zachariáša, po tom prvom úvodnom zbore. Spera Teofíli, dúfajte, potomkovia, no. A tu je taký vstup. Najprv je di lieto giorno sole forse per noi spunto. No, trošku som skomolil výslovnosť. Di lieto giorno un sole forse per noi spunto. Radostného dňa slnko azda pre nás vyjde. To sa ho viac menej, to je prvýkrát, áno, ale to ešte v rámci recitatívu, on potom začne spievať áriu a do tej árie opäť ten zbor príde, zase ten istý text, di lieto giorno sole, forse per noi spunto, a je zaujímavé, tu spomína slnko, mnohé náboženstva slnko stotožňujú s Bohom, hej, a tu je zase tá figúra. Je tam, skúsim to
A dotonil je to čorno sole. Dil je to čorno sole. Ešte raz dil je to čorno sole. Forse per noi spunto. A zda pre nás vyjde. Čiže on ju použil dvakrát a to tiež nie je náhoda a to pochádza z čias minulých barokových. To nie je otázka romantizmu, hej. To sú staré veci. No a za týmto zborom Židov ide proroctvo Zachariáša, ktoré vraj napísal ten libretista tak, že ho zavrel do miestnosti, pretože tam bolo niečo iné. Tam bol ľúbostný duet vraj medzi Fenenou a Izmaelom. A on ho zavrel, lebo tvrdil, že to sa tam nehodí, že to je príliš statické, že to proste ako dynamiku toho deja zastavuje, respektíve brzdí, tak napísal toto proroctvo. A tam sme mali tie rozbité veže a tam je taký ten zaujímavý detail, že teda on hovorí o budúcnosti, o tom, ako vzniknú teda z toho Babylónu sa stanú ruiny. Je tam taký pekný obraz toho, že rozbitá reťaz spadne do arény, kde bude lev a tam ju zničí, hej, a ten lev to je ten Izrael, tú reťaz. Indeňa katéna. Indeňo je nehodný, alebo... Dobre, a to proroctvo Zachariáša, tak jeho ústredná nejaká myšlienka je aká? Myšlienka je v podstate to, čo som povedal, hej, obrazne povedané, že budú vyslobodení. Už ako sa to stane, to je druhá vec, ale budú vyslobodení. Reťaz spadne do arény a lev ju zničí. Lev ju zničí. Takže to bolo také stručné, jasné posolstvo. Samozrejme, tu je to všelijako poeticky vyjadrené. Áno, ja rozumiem, ale že veľmi stručne, jasne to popísal v jednoduché veci. Zaujímavý je ten hudobná previazanosť s tým zborom Židov, hej. Je to taký detail, ale my sme tam hovorili Disione leto rihatera. Áno. A tuto pri tej rozbitej rete si fiarota lindeheňa Je to aj pri iných slovách, ale súvisia s tým, takže ten istý motív je tam. Sifia rota je, že nech je rozbitá nehodná reťaz. Naozaj, že keď to takto detailne rozoberáte a fakt, že sa človek zamyslí nad tým, že čo on chce rétoricky povedať a aký dôraz a ako opakuje v tej hudobnej stránke, že to rozbité všetko má určitú svoju rytmiku, hej? Potom zasa ten Boh je posadený na nejakú tóninu. A že takto človek, keď to počúva a že keď by som išla ja na toho Nabuka, iba že kúpim si lístok na operu, idem tam, posadím sa tam, tak ja nemám z toho taký zážitok, ako keď ja už takto až akože hlbšie vidím do tej opery až do toho, že čo tým chcel ten Verdi povedať, že prečo to takto pospájal, prečo tomu dal takéto výšky, hĺbky, rýchlosť, pomalosť. Je to veľmi pekné poznať tie diela do tej pravej podstaty, ktorá tam mala byť zachytená. Ešte jeden detail je tu v tom proroctve. Lindeňa katéna, zase to spieva len ten Zachariáš solovo, hej. Potom mu kontruje zbor. Tam veď on je nakoniec. Je zaujímavá vec v tom Nabukovi, že ako vlastne on príde o rozum na jednom mieste, hej, lebo je to také trošku aj také vypätie toho otca, lebo on pokladá tu Abigail za svoju dcéru, je síce dcérou otroka, ale Fenena je pravá dcéra a Fenen nechce dať kráľovstvo, ale ona s Izmaelom ušla k Židom. A teraz tam dôjde k tomu, že oni tie dve dcery, oni sa pobijú o tú kráľovskú korunu, že ktorá je tá, že tam nejaká listina je, že, ktorá dokazuje, že Abigail je otrokyňa a ona nakoniec, keď ten Nabuko je už oslabený, tak ona ju roztrhá a stane sa, uzurpuje si moc. A je tam taká zaujímavá scéna,
keď oni dve sa konfrontujú a vlastne zrazu ten Nabuko je nábožensky rozpoltený, lebo on má svoje asýrske náboženstvo, neviem teraz aké, ale to budú nejakí tí bálovia a modly a má dať kráľovstvo Fenéne, ktorá zrazu uznáva Židov. Tak on sa nakoniec naštve a je to aj celkom pochopiteľné ľudsky, že on sa naštve a tým, že je král, tak povie, že ja som to božstvo. Lebo chce zobrať korunu Abigail Fenéne, Nabuko povie, z mojej hlavy ju zober. A teraz sa dostane do tej situácie, že toto on urobí a vtedy dostane tú Božiu ranu. Ale to sa dá vysvetliť dokonca aj ľudsky, že on je v takom výpäti, že dajme tomu z toho dostane infarkt. Hej, že tieto dcery mu toto robia. Vyslovene osobne ľudský, ako tragédia jednotlivca. Potom už ako to pokračuje ďalej, že nejako on príde postupne, lebo však to je strašné, čo zažije s tou Abigail, hej. Ona ho väzní, hej, že nakoniec on sa sám dopracuje k tomu, že možno je to trochu prikrašlené, že teda predsa len ten jediný jeruzalemský Boh je ten pravý a začne ho vyznávať a vtedy vlastne Boh mu vráti to jeho zdravé sebavedomie a oslobodí tých Židov a stane sa takým osvieteným panovníkom. Hej, ako v tomto zmysle sa končí tá opera, že vlastne to vyslobodenie spočíva v tom, že on prejde na tú židovskú vieru a vlastne stane sa ich kráľom. Ale Židia sa tým oslobodia, lebo zoberie to ich náboženstvo za svoje. V tom je to vyslobodené. Hej. A tam všetky tie modlitby, oni nie celkom jasne hovoria o tom, že budete vyslobodení, ale že ako sa to stane, no to je už druhá vec. To je druhá vec, hej. Napríklad sú také zaujímavé paralely v tých operách, hej, že je veľká ária Abigail, ktorá vlastne je s tými bálovými kňazmi, keď ona smeruje k tomu, že si uzurpuje tú moc. Je tam veľká ária Abigail, zase opäť je to napísané tak, ako tá cantabile s kabaletov. Pomalá časť a rýchla časť. Hej. Je zaujímavé, totižto kabaleta sa písala tak, že sa zaspievala raz a potom sa buď celá, alebo aspoň jej časť opakovala. A to bolo zase podobne ako tá baroková ária ABA, že keď sa to A opakovalo, aby si tam mohol pridať doby, tak to opakovanie bolo na to, hej. Inej forme, ale to zostalo z baroku, že mohol si improvizovať, ale musel to vedieť, pozor, nemohol si tam dať, lebo tie ozdoby určité boli, niektoré boli na to a niektoré na iné. Sú v súlade s psychológiou tej postavy. Tu áriu Abigail napísal ako klasickú cantabile plus kabaleta áriu. A to opakovanie tam dal, pretože tá Abigail túži po tej moci a v tej kabalete to vyjadruje a preto ju zopakoval, aby to ešte potvrdil, ako ona strašne po tej moci baží. Nabuko má podobnú áriu, keď on precitne z toho a spieva áriu a povie si, že dobre, zoberiem to náboženstvo židovské a stanem sa tým kráľom a oslobodím tých. Je veľmi podobná, je podobný sprievod v orchestri. Veľmi jednoduchý. Hej. Niečo podobné má aj tá Abigail. Teraz tu mám Nabuka otvoreného. Pred ním je taká zaujímavá flautová kadencia. A potom začne ten sprievod. To je tá melódia tej árie, neviem ju spievať, tak radšej to neskúšam. Hej. A toto spieva Nabuko a veľmi podobné to má Abigail v tej svojej árii, čiže tam sú paralely, že hej, ona sa blíži k moci, teraz on sa blíži k moci. Rozdiel je v tej kabalete, že tá Abigailina sa opakuje, aby to bolo jasné, že ona sa vyslovene, je to tam na to, že ona sa vyžíva v tom, že tú moc získa. Tá Nabuková, to ani není už kabaleta. Nejaký náznak opakovania tam je, ale na iný text a je to veľmi stručné.
Čiže to vyjadruje, že on tú moc, on to bere oveľa racionálnejšie, bez tých hlúpych emócií, hej. Že on naozaj má vnútorný pocit, podľa mňa si to naozaj myslí, hej, že on chce vlastne urobiť nejakú obrodu. Hej, že v tomto, že je pokrokovejší. A toto je to hudobne vyjadrené v tom. No sú tam zachytené asi charaktery tých postav, že aj keď je to podobný hudobný prvok, ale je to odlišné tým, že iný temperament, iný charakter a iná emócia s tým spojená. Áno, čiže to je hudobne vyjadrené rozdiel v psychológii tých postav. To je tiež veľmi pekné. Hej. Janko, keby ste mal povedať nejaký univerzálny odkaz, čo táto opera prináša? Áno. Táto opera, totižto, nemám rád slovo posúva, ale teraz ma nič nenapadá. Predstavuje ďalší stupeň vývoja opery, lebo dovtedy som hovoril, že ten Donizetti mal tie cantabile plus kabaleta a toto točil 9 krát za sebou. Hej, akokoľvek to obmienial veľmi premyslene, geniálne by som povedal. Ale stále je to jeden cyklus druhý. Niektoré časti v Nabukovi sú takto, ale iné nie. Niekde vôbec už tie v záveru, jak sa to blíži, tam už žiadne kabalety nie sú. Na záver chcú Fenenu zajmu a chcú ju popraviť. Na Abigailin príkaz, lebo ona si tú moc uzurpovala. A Fenena spieva modlitbu pred tou popravou. Potom príde ten precitnutý Nabuko aj so svojím vojskom, oslobodí ju. Spieva sa potom taký jeden veľmi pekný a cappella zbor Imenzo Jehova na oslavu teda toho židovského boha jediného. To sú výkriky Jehova, Jehova, potom je tam taký aport a potom je Imenzo Jehova. Imenzo je nesmierny, hej. Imenzo Jehova. No a potom je ešte taká pekná melódia. Škoda, že to nie je v C-dur, no. My, čo nehráme, to nevieme posúdiť, že čo by bolo lepšie. Ale počúva sa to dobre. To by mi sedelo do krámu v tej teórii, hej, to... Ale nevadí, hej. Takže taký hlavný odkaz, alebo také niečo, čo presahuje obdobia, je to, že to bol iný typ opery, hej? Ale dobre, hovoril som na začiatku, tá lyrická modlitba Feneny, Fenena je taká postava, ktorá sa podriadi osudu. Nie, že by bola slabá, veď ide s tým, vyslobodí Izmaela aj z otroctva asyrského a utečie s ním, ale ona je taká kladná postava, veľmi sympatická. Potom je ten oslavný zbor a potom príde Abigail, úplne zničená. No, veď keď oslobodzovali tých Izraelcov, asi možno aj niečo urobili, možno ju tam aj trošku zhodili ju z trónu, no. Stane sa aj zhruba to, čo tomu Nabukovi, keď sa vyhlásil za Boha, no. A príde a spieva také ariózo, také recitatívne, veľmi pred smrťou, hej. A je to také precitnutie, lebo tam potom aj požehnáva Izmaelovi aj Fenéne, že teda nech sa majú radi, tak ďalej, hej. A to je taká pekná trojdielna vec, že na začiatku je tá Fenenina lyrická ária, potom je slávnostný zbor a tretí diel je táto Abigailina, čiže to má tiež istú symetriu a v strede je Boh zasa, hej. Podobne ako v tom prvom zbore bol v strede zbor Levitov, to tiež súvisí s Bohom, lebo sú to kňazi. A to bolo na začiatku a toto je na konci. Čiže tomu dáva krásny obrúh, to tomu dáva. Hej. A možno by som mohol už aj skončiť s týmto. Janko, ja si myslím, že by ste to mohol ukončiť kúskom zboru Židov. Čo by bola taká pekná bodka.